29. novembra v roku 1965 bola na skalnatom plese nameraná absolútne najvyššia okamžitá rýchlosť vetra 283 km za hodinu. Dnes tam bol vietor pokojnejší s nárazmi do 50 km za hodinu a teplotou okolo -5 stupňov. Pekný večer. Dnešné počasie riadila tlaková níž vo vyšších vrstvách ovzdušia, ktorej stred sa presúva cez Slovensko ďalej na juh. Zároveň sa nad Nemeckom nachádza stred tlakovej výše. Tá sa zajtra presunie nad západnú Ukrajinu, vďaka čomu sa počasie u nás zlepší a konečne uvidíme aj slnečné lúče. Teploty sa zajtra vyšplhajú na 4 až 9 stupňov, na Orave, Liptove, Spiši a pri nízkej oblačnosti bude okolo 2 stupňov. V noci budú ešte doznievať zrážky, pri ktorých spadne do 2 mm, v prípade sneženia do 2 cm. Zajtra cez deň sa zrážky skôr nepredpokladajú, ak sa predsa len objavia, tak v minimálnom množstve. Severný vietor na väčšine územia zoslabne, okrem východu, kde zafúka do 30 km za hodinu. Na poľadovicu si lokálne dajte pozor najmä v noci a skoro ráno. Práve na severe sa v nočných hodinách miestami objaví sneženie alebo snehové prehánky. V nižších polohách lokálne aj zmiešané alebo tekuté zrážky. Smerom na juh sa obloha vyčistí od oblakov, až bude jasno. V nižších polohách však zriedkavo zauraduje hmla alebo nízka oblačnosť. Teplota do rána klesne na 3 až -2 stupne. V údoliach môže byť aj chladnejšie. Zajtra sa končí posledný jesenný mesiac november. Hovorí sa, aké je počasie na Ondreja, také bude celú zimu. To zajtrajšie nás poteší, bude krásne, zväčša slnečné, len z rána, kde tu trochu hmlisté. Na západe krajiny očakávame jasno až polooblačno, z rána ojedinele hmlisto, prípadne zamračené nízkou oblačnosťou. Teplota tu vystúpi na 6 až 8 stupňov. Aj na strednom Slovensku si po sichravých dňoch môžete dopriať prechádzku na vzduchu. Obloha bude prevažne slnečná, z rána lokálne hmlistá. Najmä na severe však môže slnko absentovať, lebo ho zakrie nízka oblačnosť. V tom prípade počítajte aj s možnosťou slabých zrážok. Teplota 3 až 8 stupňov. Na východe bude jasno až polooblačno, ale ráno sa ani tu nevyhnete zriedkavým hmlám. V nižších polohách bude ponúro po celý deň a nie je vylúčené ani mrholenie. Denné maximá 4 až 9, na Spiši a pri nízkej oblačnosti okolo 2 stupňov. Počasie sa zajtra zlepší aj na horách. Bude tam prevažne slnečno, na podhorí miestami zamračené nízkou oblačnosťou alebo hmlisto. Výnimočne so slabými zrážkami. Vo výške 1500 metrov bude 1 stupeň. Tlak vzduchu slabo stúpne. Aj v nedeľu a v pondelok nám bude počasie prijať. Má byť len malá oblačnosť, no v noci a do poludnia bude šarapatiť lokálna hmla alebo nízka oblačnosť, ktorá sa ojedinele udrží po celý deň. Teplota zostane v intervale 1 až 9 stupňov. V útorok postupne oblakov pribudne a najmä na západe počítajte s dažďom, mrholením, vo vyšších polohách so snežením. Pri teplote 1 až 6 stupňov. V stredu bude premenlivá, spočiatku veľká oblačnosť s ojedinelými zrážkami. Teplota 0 až 7 stupňov. Na záver si dajme vaše fotky. V Šali sa popoludní začala oblačnosť pretrhať pri teplote 7 stupňov. A v obci Beňuš to vyzeralo aj takto. Ďakujeme za vaše fotky, prežite ešte pekný večer a dovidenia zajtra.